Hodnotíte teda rozhodnutie najvyššieho súdu? Hodnotím ho ako nevyhnutný výsledok zlyhania OČTK, ktorý absolútne nekonali v tejto veci. My sme to avizovali a bolo v podstate absurdné sledovať, že ani po zadržaní neurobili žiaden relevantný úkon. Relevantný úkon to znamená, že nie len hocičo iné, ale ani jeden výsledok. Ako hodnotíte tú výčitku predsedu senátu smerom k vám, že vlastne ako keby sa snažíte navádzať nejaký ten manipulovania, vyšetrovania dokonca, že sa nám zatiaľ vojde do nejakého politického? Hodnotím ho ako účelový, ale na to sa týka asi rovca. Budete nejako brzdiť svoje vyjadrenia v tomto smere? Budem sa tak ako od 3.8.2021, kedy bolo jednoznačne povedané, že mám mať nárok a moji klienti spolu so mňou na prístup k dôkazom, kde SIS a relevantné štátne inštitúcie, úrad inšpekčnej služby, generálna prokuratúra, krajská prokuratúra a iní konštatovali a dokonca aj znašali obvinenie za konkrétne manipulácie spisov, tak rovnako sa bude snažiť dostať k týmto dôkazom, utvoriť si ucelený obraz a potom budem samozrejme informovať primeranej miere verejnosti. Je vhodné organizovať tlačovú besedu 2 hodiny pred vyhlásením rozsudku, ten, ako má súd rozhodovať, je nevinný a ešte teda stať popri predsedovi politickej strany? Viete, ja neviem presne, kedy mal byť vyhlásený rozsudok, ja tam nie som obhajca. Ja som obhajca, takže nie som presný čas a tlačovú alebo tlačové besedy si organizujem podľa toho, kedy ja mám nejaké úkony, vtedy bolo práve časové okno, kedy som mohol, tak sme ju zorganizovali a mohli aj kolegovia advokáti, tak sme to zorganizovali. Chceli ste sa včera zúčastniť aj na vyhlasovaní dohody o vine a trestia bude schvalovaní? Chcel som, viem, čo myslíte, je to dohoda o vine a trestie pána inžiniera Bystaka. Ja som ju namietal. Ja samozrejme musím mať nejaký čas na prípravu, súd ma mal vyzvať, tam sú rozhodnutia Navalny proti Rusku. Pochybili, jednoznačne je to neoprávnená výhoda, neoprávnená dohoda, budeme z toho vyvozovať dôsledky a čo sa týka ešte narýchlo som sa snažil zorganizovať substitučne kolegu, ktorý by tam išiel, ale zlíhal mu program a nemohol prísť, takže to bola tá chyba, ale chceli sme sa zúčastniť, zúčastnili sme sa takisto, ak si pamätáte, dohody o vine treste pána Fleischera. Takže záujem tam bol, budeme to napadať, sú to nezákonné dohody. Čo hovoríte na tie slova súdcu, že takto by v podstate rozhodol už v januári? Nebolo to zbytočné to natiahovať námietkami? Tak to určite to nebolo zbytočné a ešte raz mal sa vylúčiť sám, vo viacerých veciach sa nevylúčil, došlo len k účelovému odlíšeniu kauzy 331 očistec od 339 Judáš. Nemalo sa tak stať, mal byť vylúčený, na tom trvám. Ako by sa, čo by sa dialo 20. dňa, nevadí, ale sa tu cestovať v čase. My sme urobili pre nášho mandanta absolútne maximum, tak ako v každom prípade, poprvé prokurátora, tomu mal byť kľúč. Prokurátor nemal účelovo zadržiavať nášho mandanta, nemal mu počas výkonu väzby porušovať práva, bol nezákonne vo väzbe a to sa týka našich ostatných mandantov. Existuje tu nás tak 15 rozhodnutí ústavného súdu, ktoré konštatovali konkrétne porušenia, najmä teda zo strany UŠP, GPSR a súd by mal jednoznačne adresovať slova im, pretože súd je potom nárazníkový mantinel a môže potom hovoriť, že obhajcovia sú príliš, by som povedal, niekedy aktívnejší, ako by povedzme mali byť, ale to je len preto, lebo UŠP porušuje absolútne akékoľvek pravidlá, akékoľvek zákon. Ako reagujete na to slova súdcu, že do toho zaťahujete politiku? No tak politiku do toho pravdepodobne najskôr zaťahuje UŠP, ak som dobre pochopil, tak práve UŠP chcelo vytvoriť nejakú zločineckú skupinu Smer. Tak pokiaľ chcú vytvoriť zločineckú skupinu Smer, tak pravdepodobne do toho zaťahnú politiku. UŠP nemá tlačovky s politikmi ako vy. No tak nemá tlačovky s politikmi, ja zase nie som štátna funkcia. Ja môžem mať s kolegami advokátmi, to, že sú ešte aj tomu politici, s nami nebudete upierať právo mať tlačovky. Preto sa tlačové besedy organizoval naposledy. Pre mňa to tiež teda menej zaujímavú vec, ale nafúkli to poriadne. Pán špeciálny prokurátor prizval si tam tiež nejaké osoby z policajného prostredia a urobili to veľmi pompezne. Takže robia si rôzne proste tlačové besedy a ja som slobodný advokát a budem si robiť tlačové besedy, pokiaľ teda dovolíte, pán Medzinácky, s kým to bude možné, o to viac, keď sú to advokáti. O to viac, keď budú vznikať podozrenia, že na strane UŠP dochádza ku konkrétnym porušovaniam ľudských práv. Nerozmýšľal som na čas to. To tlačovku ste mysleli, tú tlačovku o zadržaní ruských špionov? No, viaceré tlačovky tam boli. Bude sa váš klient zúčastňovať ďalších úkonov, ďalších pojednávaní? Jednoznačne, klient je nevinný a klient bude prvý, ktorý sa bude zúčastňovať každého jedného úkonu. Veľmi poctivo sme brániť naše práva, veľmi poctivo budeme uplatňovať a samozrejme úsmerne. Keď je váš klient nevinný, prečo nevypovedal ako svedok na procese s Marianom Kučerkom? My sme to tam jednak vysvetlovali a druhá vec, to bolo účelovo rozdelené. Prvé sa pýtajte, prečo to bolo rozdelené, prečo to nebolo vedené spoločne. Využili sme svoje práva, napádame to, že to vôbec bolo rozdelené a toto je naša obhajovaná taktika. Nikto nevylučuje, že v neskôršom štádiu konania
predpokladám, že sa tu bude musieť vrátiť pre tie procesné chyby, ktoré som dokázal jedným okom takto skutočne z verejnosti vnímať vrátiť.